На програме радиотелевизије Стара Пазова следујеће справи. Днес је последни јулови день року 2023. Президент Српска Александар Вучић навшћивил днес обец Прибој, где отворил нове спа страдјисков Прибојске и бањи. Успоредали је засаднућије с представићами Бошњи Јанкову, на котором их президент позвал, аби поведали чо је потребне уробић пре Прибој. Почес днешне и навшћеви отворена је инвестиција в годноће више 30 милионов еур пре гондолу од Торника Златибора до Прибојске и бање, длжки 14,7 километров, поведал Вучић. Rijaditelj kancelarije pre Kosova Metohiju Petar Petković dnes v rámci oficiálnej návštevy Číny hovoril so zástupcom ministra zahraničia Čínskej republiky Deng Lim a oboznámil ho s ťažkou bezpečnostnou situáciou v južnej pokrajine. Podľa Petkoviča Priština neukázala ochotu dosiahnuť kompromis, zastavila dialog a deeskaláciu krízy, ktorú spôsobila násilnými a jednostrannými krokmi. Predstaviteľom ministerstva čínskeho zahraničia sťažoval sa aj na odmietanie formovania spoločenstva srbských obcí, čo je podľa jeho názoru v súlade s Bruselskou dohodou z roku 2013. Deng Li Petkovičovi potvrdil, že Čína aj naďalej bude trvať na zachovaní územnej celistvosti Srbska. Minister obchodu Tomislav Momirović na dnešnom samite pod názvom Uganda-Balkán oznámil, že Srbsko buduje hospodárske vzťahy s Ugandou na základe silného priateľstva, ktoré pochádza od doby zväzu nezúčastnených krajín. Podpísanie memoranda o porozumení otvorilo novú éru v bilaterálnych vzťahoch. Uviedol údaj, podľa ktorého do Srbska dorazilo viac ako 100 podnikateľov z tejto Africkej republiky a snažia sa tu nám predstaviť svoje výrobky. Momirović zopakoval, že je Afrika strategickým partnerom Srbska pre budúcnosť a vyzdvihol, že Uganda má osobitné miesto vo vzťahoch s týmto kontinentom. V ústretí oslavy miestneho spoločenstva podujačiu Dni obce Stará Pazova od dnes do 3. augusta do 11. hodiny budú v Starej Pazove pre premávku uzatvorené niektoré ulice. Premávka bude uzatvorená v časti cesty 2. A 127, teda Svetosavská ulica od Partizánskej po ulicu Podunajského partizánskeho oddielu. Vozidlá môžu premávať ulicami Jána Sýkoru smerom k Starým Bánovciam, totiž ulicou Bránka Radičeviča pre smer pohybovania do Golubiniec. Práce na ceste India-Stará Pazova predlžené sú do 8. augusta. Ako uvádzajú v podniku Pútevy Srbije, ide o obnovu vozovky na tejto relácii. Väčšia časť je asfaltovaná, avšak kvôli dodatočným prácam na nadjazde otvorenie cesty pre premávku posunuli o 8 dní. Alternatívne smery pre premávku sú štátna cesta 2. A poriadku číslo 126, teda India-Putinci alebo Putinci-Stará Pazova. Práce sú vyznačené adekvátnou dopravnou signalizáciou. Verejný podnik Putevy Srbije oznámil, že sa od dnes do 7. augusta do 7. hodiny bude robiť oprava pravej strany vozovky fáza 1A v časti štátnej cesty 1. A významu číslo 1, v časti uzla Nová Pazova, uzol Nové Bánovce, uzol Batajnica. Treba sa dodržiavať pravidiel a jazdiť opatrne, lebo sa doprava usmerňuje na slobodnú stranu vozovky. Pre dopravu bude zatvorená pravá strana uzla Nové Bánovce, zatvorené je vypájanie smer Nový Sad Nové Bánovce, totiž zapájanie na diaľnicu Nové Bánovce Belehrad. Odporúča sa používať alternatívne smery a miesto práci je vyznačené adekvátnou dopravnou signalizáciou. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci so Strediskom pre sociálnu prácu zaslal 16 detí zo staropazovskej obce na bezplatný 10-dňový pobyt v oddychovni Červeného kríža Sombor
tzv. Kemp Bački Monoštor. Sú to deti zo sociálne ohrozených rodín vo veku 7 až 14 rokov, ktoré pobudnú v kempe do 9. augusta. O nich sa budú starať vychovávatelia, volontéri Červeného kríža a pediater. Zo skupinou detí odišla aj sociálna pracovníčka Strediska pre sociálnu prácu, ktorá pracuje aj ako volontérka Červeného kríža. Turnaj v malom futbale o putovný pohár veľvyslanectva Slovenskej republiky sa tohto roku konal v sobotu 29. júla v Kisáči. Tohto roku sa v Kisáči oslavuje 250. výročie od príchodu Slovákov do tejto dediny. Na ihrisku futbalového klubu Tatra si tohto roku síly zmeralo 11 mužstiev, predstavujúcich matičné odbory miestnych odborov Matice Slovenskej. Účinkujúcim futbalistom, ako aj ich vedúcim, na začiatku sa prihovoril tretí tajomník veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Boris Konček, ktorý všetkým zaželal dobré výkony a veľa gólov. Privítacie a povzbudzujúce pozdravy prítomným odovzdali aj Branislav Kulík, predseda Matice Slovenskej v Srbsku, Rastislav Surový, čestný predseda Matice Slovenskej v Srbsku, Jan Vozár, predseda Rady miestneho spoločenstva Kisáč a Pavel Surový, pokrajinský poslanec a podpredseda Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na 27. matičnom turnaji triumfovalo mužstvo miestneho odboru Matice Slovenskej Slankamenské Vinohrady, ktoré vo finálovom zápase zdolalo Laličanov, a to až v penaltách s výsledkom 5-4. Petrovčanom sa však po dvoch rokoch na víťaznom tróne tohto roku nepodarilo prebojovať do finále. Na treťom mieste sa umiestnil Kisáč 2, ktorý zdolal Kisáč 1. Diplomy, ocenenia a poháre udelili Branislav Kulík, Ján Vozár a Boris Konček. Zajtra vo Vojvodine bude prevažne slnečno a teplo. Zafúka slabý až mierny juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota 14 až 19, maximálna 30 stupňov Celzia. V noci v severných častiach pokrajiny pribudne oblačnosť a v týchto regiónoch je možný krátkotrvajúci lejak. Bola to posledná správa na dnes, tento posledný júlový v roku 2023. Ďakujem za pozornosť a želáme vám pekný zvyšok večera. Dovidenia.